Dávajte si pozor na oči, aby vám nevypadli. Lebo táto show Jedno z najlepších čísel, čo sme tu mali vôbec. ukáže maxi svaly, I v mém těle se nachází stejný počet svalů jako v těch vašich. Sú schované, ešte spia. najodvážnejší hip-hop, Vy od včerejška repujete a prišli ste nám to ukázať. aj plač, ktorý presvedčí porotu. Čo ste taký meký? A prídu aj tvrdí superhrdinovia A ty nejaký seriál neznám vôbec. Ježišimarie. Áno. najvtipnejší tanečníci Vy máte talent i vkus. a živý deduško Príjmite vďačne. A víte, že rád. z rozprávky osobne. Sledujte Československo má talent. V stredu o 20:35 na Jojke. 4-krát áno pre štvorku. Pridajte sa k štvorke aj vy. Štvorka, váš slovenský operátor. Na každej pošte.